Panie Premierze, na popołudnie witam Was na klasiach wielką zasadami obecną Państwa Randaku. Materiał się obejrzał, stanowisko materiału pani kontrolowka dała. Ale jeśli można przeczytać, że takie tam są materiały spełniają na obowiązki tam podkomiczenia kontrolowki. Pani kontrolowka ma potwierdzenie rozporządzenie. Miałem taki sposób śmieszny, że ja za sobą zajmował. Za sobą mówiłem, że Szefan tu narodował na wyraźnej komisji, która szkoła mi urodziła takie podobne. Ale my mamy teraz to zobaczenie, ale nic nie dostali, to też drugi materiał. Nie ten, co już... Może ku kontrolę, teraz stanowisko ku materiału, gdzie udrżali materiały służb, podda spełnia teraz wpisane na użytkowstwo. Dnieśne rokowanie ma taki to nawet programu. Kontrola podjęcia uzniesień, interpelacje, żiadość o wystąpienie pana Widu, gospodarowanie prywatnie, co zapewni po 21 gospodarowanie spojnej szkoły, za 21, za pierwszy polu 21 monitorowacja sprawa o podjęcie programowego rozpoczu, co jak 36.21 nawet rozpocznowe opatrzenia spojnej szkoły, czysło 3-21. Nawet rozpocznowe opatrzenia obce, czysło 6-21. Nawet na przedłużenie żiadosti o nienawratny finansowy przystołek osobarażnego programu GIROP, cykl ochodni Lendak Szarpaniec. Nawet na przedłużenie żiadosti o nienawratny finansowy przystołek osobarażnego programu GIROP, Centrum Modernnej Goralskiej Kultury. Sprawa o obecnych nowinach. Sprawa o wysłedku kontroli czysło 2-2021. Następna finansowa kontrola prywatskarnej obce za 2020. Operacyjny plan zimnej służby miejskiej komunikacji, majątkoprawne wypowiadanie, żiadosť o odpredaj pozemku, prospekt pana Ungačeka, majątkoprawne wypowiadanie medzi obcą a Prešovským samozprávnym krajom. A ešte som zabudol pri návrhu rozpočtového opatrenia spolnej školy, je tam aj správa o výchovnom vzdelávacej činnosti, je výsledkov a podmienkach. No a bodu 8. Takže z návrhu programu má niekto nejaké pripomienky? Nech sa páči. Ja mám taký technický detail, teraz ste tu čítali a máme, my to máme potrhazované, tak ja, že by sa to nedalo aj poslancom poslať, tak to sme zaradili. Ja to mám tak, ako by to malo byť. A my to máme opačne. Ja to ide o to, že... No sú tam všetky boli. Ale sú tam všetky boli. Kde je vás ide? Tak by to bolo nic. No ide o to, že... Ja v škole, že by všetko malo. Rozpočtové opatrenie nedám pre obec a potom spojenú školu, bo keď dám obec, tak schválim aj v spojenej škole a môže potom nastať nejaká zmena. Takže tak, ako som tomu čítal, tak to budeme preverať. Ale vy máte tam všetko. Takže tu na druhu. Pokiaľ tomu tak nedám hlasovať, to je za. Ďakujem veľmi pekne. Kontrola plnenia uznesení. Pani kontrolorka má kontrolu plnenia uznesení. Uznesenia sú plnení, respektíve splnené. Sú tam aj poznámky, že prečo niektoré je plnený, takže nebudem to čítať. Ku kontrole plnenia uznesení chce sa niekto niečo opýtať? Pokiaľ tomu tak nie je, tak ideme na ďalší bod. Máme tu, teda podal požiadal pán Vida o vystúpenie. Keďže máme takú zásadu, že vysvetlí buďte osvedčania, tak dostanú prvnú, takže nech sa páči pán Vida. Máš slovo. Ďakujem. Som to začeroký tým, že má tu nejaký metrický zámer taký tvorov a niekedy v marci som predložil návrh zmluvy o zavretí budúcej kúpnej zmluvy. Tento návrh prešiel aj investičnou komisiou, to tiež je nejaké vystúpenie investičnej komisie a preto by som chcel aj poslancov, aby nejakým spôsobom sa k tomuto vyjadrili, aby som vedel na to ďalej pokračovať, pretože momentálne počúvam len také niekde z pozadia záležitosti a mňa by zaujímalo v prvom bode, že ste si to preštudovali, aby som začal od toho, že čo sa týka odpredaj pozemku pod cestu, lebo toto je základný bod. Vychádzam z toho, že cesta je zakreslená v územnom pláne, v schválenom územnom pláne
A teraz tam ide pozdĺž tohto pozemku. A keďže doposiaľ sa pozemky pozdĺž vykupovali, tak aj ja by som chcel, aby sa tento pozemok vykúpil. Hej. A to za doposiaľ to bolo za znaleckú cenu. Takže k tomu by som chcel, aby poslanci sa vyjadrili, že či áno, či nie, aby sme zbytočne sa baviť povedzme o inžinierských sieťach a takýchto veciach, keď nebudeme mať vyriešený ten pozemok. Skončil si? Je. No, ja začnem, ak dovolíte. Máme zásadu prijatú, že pokiaľ sú pozemky stavebné na tiež, tak stavba, tá cesta sa berie na tiež za 1 euro. Takže ono vyzerá tá cesta, že je tam nakreslená ako pozdĺž, ale v skutočnosti tie pozemky sú ako kreslené naprieč, ktoré vznikne. Takže poviem, keby sme to mali tak brať ako vždycky, tak lebo každá jedna cesta potom sa stane už normálne pozdĺžnou, ale keď sa vysporiada, ale predtým, keby tá cesta nebola, keby tie pozemky boli jednotlivé tak naprieč ako sú, no tak je to za jedno euro. Odpoviem na to, že ja beriem reálny stav, aký je teraz. Ten pozemok je pozdĺžný, nikdy tam nebudú, aj keď budú tam priečné pozemky, budú len v tej ceste. Takže momentálne, ak by tam boli pozemky priečné, nemám sa o čom váriť. Takže pozemok je momentálne stále pozdĺžný, a ja keď ho budem aj parcelovať, nebudem parcelovať až pod cestu, lebo to mi nedáva význam. Že moje strany je to jednoznačne, že je to pozdĺžný pozemok. Vymejte za to, že nie je pozdĺžný, no tak... To len ja hovorím, nech sa páči, pani poslanci, kto sa chce tomu vyjadriť. Čiže vlastne budem pozdĺžný tak či tak, nie? Pozdĺžný bude stále. Hej, ale ja to takto. Hej, ja chcem povedať jedno, lebo ono to je také trošku nebezpečné, lebo Tomáš tu sa ozval, hej, oni tiež majú vlastne taký istý, dá sa povedať, problém, že potom pozemok, ktorý majú, by následne odpredali obci. A ja poviem takto, že pôvodný územný plán, ktorý bol, tak tam cesty boli od smerom od Ndaku ku Tatranskej kutnej, tak ako je spodná cesta trasovaná, tak mali byť ešte aj v strede, aj hore, podľa pôvodného územného plánu. S tým, že potom ste dali ale návrh, aby sme schválili tú zastávaciu štúdiu, ktorú ste dali, hej, tak vlastne my sme ju schválili tým, že ako nemáme nič proti takejto výstavbe, radovej výstavbe, ale zase treba brať tiež tak, asi myslím aj trošku do úvahy to, že tie cesty, keď mali byť ako smerom od Lendáku ku Kotline, tak teraz sa vlastne sa vyhovelo tej žiadosti, ktorú chcete, aby to išlo pozdĺž, tak a tým pádom aj budú priečne ku tejto ceste, tak myslím, že tam za to euro by to bolo adekvátne tomu, že vlastne sa tam potom budú vlastne aj starať o tú cestu a tak ďalej. Viete? Ja to zase vidím tak, hej. Ja som dal návrh, aby sa to zapracovalo do územného plánu. Vy ste to schválili, je to v územnom pláne, hej. Z toho územného plánu, to je záväzný dokument nejaký, by sa malo vykázať, hej. Či už som to ja žiadal, alebo to vyžiadal. Lebo ja si myslím, že tá cesta tam má zmysel, pretože pokiaľ viete tá, ktorá ide tam od Tomáša, ktorá by mala ísť, bola končila niekde tam Ondreja Sobranovská, alebo kde si tam je na tej točni. Dneska je z toho plne hodnotná cesta, aspoň zakreslená. A možno, že do budúcna bude znova neslepa, pretože neviem, ak to dopadne dole okolo Grichovcov, aby sa tam vybudovala tá cesta a s takými nákladmi, pretože viete, že tam je jarok, rúži sa nemôžu dať do jarku, aby sa rozšírila, takže možno len polovičnom tom, ale to by ste snad mali vedieť. To je jedna vec, ktorú ja si myslím, že tá cesta, potom cesta, ktorá je kreslená od ihriska, takisto skráti, že nebude v jednom kúsa ako harmonie, že je proste bude pretínať aj tú cestu, ktorá pôjde hore. A ďalšia vec sú aj, čo sa týka napojenia inžinierských sietí. V
Urči neskôr dojde k tomu, že tú preplatku vody, ukazateľnej, hlavný prívod do dediny, križuje všetky pozemky. U nás na pozemku vchádza, to nás to Boh vie, ako nemusí trápiť, ani prekladať nemusíme, to najhoršom, ale ostatní budú. A tým pádom by sa vyriešilo, že po tej ceste sa preloží a pôjde smerom ku ihrisku. To isté je aj s kanalizáciou a tak ďalej, že to postiavuje. Takže vidím tam v tom plusy. Ako v ceste určite sú plusy, veď ako, tak to poviem, že ešte tá cesta tým horným smerom, ako neberiem cestu, ktorá je dole, ale tá hore, ktorá má byť, tak tam momentálne tam je ešte trošku problém, ten, že ešte ľudia sa vlastne na ne ani neslobí, lebo išlo im už zámer vytýčenia a tak ďalej, ale jednoducho tam to stále problém, čiže nevieme z časového hľadiska, kedy vlastne sa k nej pristúpi. Verím tomu, že raz sa urobí, ale kedy, neviem, momentálne ľudia tam mali problém a tým, že dojde cez ich súkromné pozemky, my nemôžeme akože na silu tlačiť niekomu, že pôjde tu cesta, alebo keby nechce, no tak tá cesta tam nepôjde tak skoro, kým sa tí ľudia s tým nevysporiadajú nejakým spôsobom. Takže po tie cesty dopadlo. Ja verím, že tie cesty treba, hej, ale a zase tiež je pravda aj to, čo bolo pán starosta, že vlastne ja viete, ten záber, ktorý tam nájde, že budú tie cesty smerom po ceste a vlastne tým vznikajú aj ďalšie náklady. Hej, potom, jasné, že tú cestu potrebujeme aj tí ľudia, to je pre nás. Hej, ale aby to bolo také zase aj férové voči obci, si myslím, že keď pôjdu tak pozemky, tak a cena je stále 12 eur. Ja verím, že momentálne stav ako je pozdĺžený. Ibaže momentálne ani nemá nejaký zmysel, aby sme teraz kupovali tú cestu, si myslím. Lebo ona by sa na nič nenapájala. Vlastne to by bola cesta iba cez pozemok. Ja poviem jednu vec tomu, keď ja preruším aj, že to je v územnom pláne. Ja si myslím, že vy to môžete ako poslanci aj vyňať po územného plánu. Pokiaľ to ostane v územnom pláne, raz k tomu dojde, že bude to. A bude to len zase drahšie. A na to nič je na tom, nechávam dovoliť. Aby som vás usmernil, územný plán, keď má, územný plán slúži na to, aby povedal, že čo v tej obci má byť. Ale územný plán nehovorí, že to má vôbec robiť. Hej, to je najpodstatnejšia vec. Ku tej ceste len poviem, že dneska máme výsledok taký, že vlastne nesúhlasia, teda súhlasia so smerovaním tej cesty tak, že nám by išla vlastne proti spadu. To znamená, že riešili sme to už aj s Delucem do Raskárne, aj s Majskom v Raskárne. Nemá dôvod sa stredávať, lebo inak nesúhlasia. Mm-hmm. Ale vravím, že územný plán je nejaká vizia, ktorá hovorí o tom, že čo by tej obci malo byť. Minulý bol súdny spor s jednou obcou, pretože v územnom pláne bola cesta a občania trvali na tom, aby to obec vybudovala. No, právnička povedala, že obec to nemusí budovať. Nemusí to budovať. My vytvárame, to nie sú naše pozemky, my vytvárame v územnom pláne podmienky pre ľudí, ktorí tu žijú. Územný plán hovorí, že čo by sme chceli. Preto sa ten územný plán robí tak, že má nejaké stupne, štádia, to znamená, že vždy sa môže k tomu niečo vyjadriť, teda dotknutý človek sa môže vyjadriť, čo by chcel. Aj ten, ktorý tu nemá trvalý byt, môže sa vyjadriť. Ale územný plán je vizia tej obce, že čo chce, ale územný plán, keď obec povie, že tam bude, ja neviem, plánuje tam cestu, obec ju nemusí postaviť. To je, aj keby to bolo ten stavebný pozemok, alebo ten pozemok, keby bol aj obecný. To znamená, že to je nejaký výhrad, to je niečo, to sú nejaké mantinely, smrtnice, určené v tom územnom pláne. Ja som chcel k tomu len toľko ešte povedať, že ja som sa tu neprišiel silou mocou zobíjať, nejaké tej cesty, hej, ale vychádzam z toho, čo doposiaľ v tejto obci bolo a ako to fungovalo. Doposiaľ obec budovala, vykupovala cesty, budovala inžinierské siete, hej. Takže ja som prišiel možno s niečím iným, čo tu doteraz nebolo. Keď ste si to dobre prečítali, nie je to o nič drahšie, prevádzkanie, lebo je tam napísané, že za aké ceny to chcem urobiť. A vychádzame z toho, pravím, že čo tu doteraz fungovalo, hej, keď sa príjme zásada, že sa nebude vykupovať nič, lebo aj tej veci, rozprávate, že už len krížom, hej, to tie cesty, ktoré pôjdu, skôr či niekto tomu dojde. A aj keď bude to percento také, že predajú za euro, tá era za chvíľu skončí, bude sa vykupovať za minimálne za talecký posudok. No, ja poviem jednu vec takú, že každý a jeden, kto má ten pozemok, si musí uvedomiť, tak poviem. Samozrejme, za to, že by bol rozvoj v obci, tu hádam, nepochybuje nikto, alebo nikto nie je proti.
Za to sme hádam všetci, že by bol rozdiel. Nech sa stáva, nech ľudia neodchádzajú. Ja poviem, že po čase možno, že by aj obec prišla tam, že by to vystavila, urobila, vybudovala, či už tie inžinierské siete, alebo aj tú cestu urobila. Len momentálne treba povedať jednu vec, že keď budú chcieť ľudia vykupovať, ja som to raz povedal, aj dneska som mal povede ľudí, ktorí prišli podpísať, ja som povedal, my vás nenutíme. Teraz momentálne, ja poviem, ktorúkoľvek lokalitu, kde nie je cesta, sú to pozemky na kosenie alebo na, ja neviem, obrávanie. Keď sa urobí cesta, sú to stavebné pozemky. To znamená, že keď to zoberiem tak, že tie pozemky sú v súkromných rukách, keď ľudia budú chcieť, aby tam tá cesta bola, jednoducho, malo by to byť tak, že ľudia by nás mali tlačiť, urobte nám tú cestu. Iná vec je, keď je developer, iná vec, keď je obec s vlastníkom, ale keď ľudia budú chcieť cestu, lebo keď my budeme, alebo keď dojde k tomu, že ľudia povedia, že nedajú za tú cestu, ale že by to obec vykupovala, to je jedno, kto bude, ale tá obec, keď bude takto postupovať, tak urobí jednu vec, že za 4 roky vykupí jednu cestu, ktorá bude mať nejakých 300 metrov alebo 400 metrov a neurobí nič. Za 4 roky to bude toto. Lebo keď zoberieme, že keby sme išli že za znaleckú cenu alebo za, dokonca súd by povedal, že za cenu dohodov, no tak potom ozaj by sme neurobili nič za 4 roky. Urobili by sme geometrický plán, majetkoprávne by sme vysporiadali, odkúpili by sme. Keď tak zoberiete, že 300 metrov, keď dáte 60 pozemkov, dajte niekto do kalkulačku, vidíte, koľko peňazí vyjde. To znamená, a to nehovorím o tom, že bude treba urobiť tam projekty na to všetko, a keď to má robiť obec, tak za 4 roky obec urobí jednu vec, že majetkoprávne vysporiada jednu ulicu, príde ďalšie zastupiteľstvo a bude, ja neviem, na čo tam robiť. Takže každý si musí uvedomiť túto situáciu, že čo chce. Či chce mať lúpu na kosenie, roľu na zemiaky alebo na obilie, alebo či chce mať stavebný pozemok. Lebo obec nemá ani lesy, nemá ani majetky, my tu nemáme ani kúpele, nemáme nič, to znamená, že my najväčší podiel, ktorý, alebo teda financie, ktoré rozhodujú o tom, že čo bude v obci, to sú podielové dane. Takže ešte raz hovorím, že rozvoj treba, určite, nikto nie je proti, len treba rozumne. Rozumne, pretože keď to nebudeme robiť rozumne, tak sa nám to vypomstí. By som nezdržiaval, ja som išiel tým zámerom, aby sa vyjadrili sa moci poslanci a do najlepšieho hlasovaní, či sú za alebo proti tomu, aby sa odkúpil bez toho, aby sme sa bavili o nejakej trenke. Len o tomto je, ak je možné dať o tomto hlasovať a no, pokračujete ďalej. Bude záver, ja som tiež toho urobím závera. Áno. No, iba takto sa chcem opäť, čiže vlastne, aby sa predalo späť, lebo ono to je tak, aj teraz sa vykupujú ceny, či tieto pozemky, hej, potrebujú komunikáciu za euro, čiže to je veľmi podstatné, akože vedieť, že za akú cenu, lebo hlasovať na to, že či obec má odkúpiť, to je také veľmi akože skreslené, lebo keď povieme, že za trhovú cenu, hej, tak je to vždy rozdiel, ako keď povieme, že ideme hlasovať, že odkúpiť za euro. Presním to, že určite nie za euro, hej. To znamená, že musí byť konkrétnejší než ten návrh, toto. Za náležku cenu, aká doteraz sa používala v vyhodnotovaní. Dobre, ešte Jano sa vyhlasil. Ja len ako sa chcem pýtať, my máme momentálne v územnom pláne cestu kolo štátnej cesty, keď to bereme od Jana, čo kúpil to zemom, kde chce robiť výstavu, má byť ešte jedna cesta. Vzniknú teoreticky, keď sme to predelili týma cestami, tak vzniknú tri stavebné pozemky. Pri štátnej ceste a pri tej čokoľvek štátnej sú dva. Takže teoreticky postaví tri domy. Tí dotyční ľudia tam majú Jano kúpu do široky. Tí ďalší ľudia tiež majú široké. Keď od Jana kúpime 6-metrovú cestu, verím, že tí ľudia, prečo by som mal mať 3 pozemky, utne a bude mať 10 pozemkov. A tiež zoberiem 6 metrov a čo s tým? Není tam 6 metrov Jano? Ja neviem, ja nehovorím. Napríklad vyše niekto, že bude mať 20 metrový pozemok a teoreticky podľa územného plánu by tam mal postaviť 3 domy. A povie, no tak ja budem mať 3 pozemky a budú mať šporáky, čo ja tam je možno 4000, no tak budú mať po 1300. No a mne stačí to 400, bo ja som sa vyhnúť, áno, prerušiť tak, to som sa vyhnúť, hypotetický otázka. Dobre, ja bych ja len hovoril, že by sme neprišli na Olešiac a Hovia, Ľudia Čakovci, Maja Čakovci, no my tiež. Vieme zo skúsenosti, pokiaľ je v územnom pláne,
Nie to navrhnuté a schválené. Ja to je. Dobre. Ale veď je to zmena. No tak pokážu hodneme zmenu. Ale keďže sa prejedná o takú podstatne dosť záležnú vec, tak by bolo voľné opäť takúto žiadosť, keby prišla oficiálne, že žiadosť o odkúpenie pozemku, ktorá by sa mala prejsť z komisie. Prerušujem ťa. Môžem ťa prerušiť. Táto žiadosť je tuto napísaná v tom, keď si to prečítal, že povedne v tom zmluva o uzavretí budúcej kúpnej zmluvy, hej. Tam je o čo sa jedná a na poslede sú vlastne dodatky, že prvý je pozemok pod cestnou komunikáciou, podnikom pre peší zelený pás. Druhá Slaštová, Dažďová, iný vodovod, cesta, podnik, cesta a podnik, komunikácie a verejné osvetlenie. Proste je tam všetko napísané, že to bolo marky zaslané, že... Takže keď môžeme, ja vlastne som na tej komisii investičnej bola, tá odpoveď sa nám dala, že by sme potrebovali viac informácií, odkiaľ, pokiaľ, aké úseky, čo chcete, aby sme tu mohli predebatiť a odpoveď už po poslednej dostali žiadno, takže neviem. No môžem vám odpovedať teraz, že jednoducho sú vypracované, mám preznačené kvíli, hej. Jednoducho bol predložený investičný zámer, kde je vydaný súhlas obecného zastupiteľstva, územné rozhodnutie o umiestnení stavby, vydané stavebným úradom, stavebné povolenie, na miestnej komunikácie je chodník, verejná zelená, napojenie na cestu 33-3077, vydané cestným správnym orgánom, oznámenie začatí stavebného konania o vydanie stavebného povolenia na stavbu rodinných domov, radovi zastaviť, vydané stavebným úradom, žiadosť o vydanie stavebného povolenia verejnú vodovod, plášková kanalizácia, daňová kanalizácia, podané okno životné prostredie, záväzné stanovisko, vydanie vodoprávneho povolenia na vodné stavby, vydané stavebným úradom. Ešte v tejto veci som už minulého roku napomáhal, čo sa týka pri vysokom napätí a trafostanici. Takže ja tam osobne som zabezpečil súhlas overený na matrike Tomáša Kačmarčíka, kde by sa napájalo na trafostanicu. Súhlas Jan Vida, Jan Hudák o umiestnení trafostanice na našom pozemku, takisto overený. A to je asi všetko. Ja by som ešte povedal jednu vec, že viete, že sme na Prednej Hore vôbec nemali žiaden pozemok, cirkev nám ho predala, teda cirkev predala ľuďom, ale cirkev predala pozemok, ktorý je tiež vyvia a predala za 1 euro. Všetky cesty, ktoré sú na Prednej Hore, sú predané za 1 euro obci. To by som chcel tiež povedať, že fakt, ja vnímam, čo sa týka cesty, pozemku, ja to vnímam takto, že toto by vôbec nemalo za znavecky za 1 euro. Toto by malo byť také. Dávaš návrh taký, že by sme hlasovali o tom, že odkúpiť cestu za znalecký posudok. Ja dám najprv hlasovať poslancom za to, že či vôbec budeme na tom hlasovať. Hej? To znamená, že teraz dávam hlasovať, či svoj som povedal, že ja mám rozprávať sa nepovedať. To znamená, že čo by sme ten bod preložili za obmier. Teraz nebudeme hlasovať. Teraz ide o to, že... Nerobme toto. Toto ďalej. Čo? Štefanov. Ale my ideme teraz hlasovať za to, či ideme hlasovať za to, že my ideme na to je jediné v tom problém, hej. Nie je to jediné v tom, pomôže. Zahlasujete, že nie je v poriadku, hej. Ja potrebujem rozpatelovať, ešte jednej veci sa chcem dostať, keď už sme pri tom. Pretože tam je ten bod prepojenia, kde bude prechádzať tá cesta v harmonii, hej. Zatiaľ sa držím územného plánu, hej, keďže viem, že tam sa chodí mera. Ja keď rozpatelujem a zakreslím tak, ak je v územnom pláne, aby potom nenastala situácia, že kto si čo si bude chcieť posúvať, hej. Nie, to už potom... Takže, aby som aj k tomu dostal, hej, keď už som tu, že jednoducho nám to rozparcelovať, hej, nám budem počítať aj to cestou tam. A tomu by som rád, aby sa nie odpadalo, že on nič nejde, chápeš. Odhlasujete, ja sa tu nechcem vrátať, hej, Marti som podával žiadosť, hej, keď prešla komisia, práve, že nechce sa s tým mocom dobíjať. Ja ťa rozumiem, len poviem, že povedali sme si niektoré veci, ktoré sme si povedali, ktoré bolo potrebné povedať. Tým, že to nie je poslanecký návrh, že je to tvoj návrh, to znamená, že dáme hlasovať o tom, či ideme za to hlasovať.
Ale tým môžeme ešte iba jednu otázku, toto, čo si teraz povedal, je veľmi dôležité. A chcem sa opýtať Ondreja, lebo vlastne on najviac ako okolo toho jedná, že vlastne v akom stave je riešenie tej hornej cesty, lebo tak akorát je ako veľmi dôležité, lebo keď napríklad budú mať ľudia dále námietky a on si to rozmera podľa toho, ako je v územnom pláne, tak sme skončili, lebo tá cesta tam nebude nikdy. No, my musíme jednu vec urobiť a konečne začať robiť tak cesty, že nemôžeme robiť, keď sa to dá, ja neviem, krútiť, ako by to bolo najvhodnejšie pre ľudí, ale pokiaľ nás terén nepustí kvôli tomu, že máme tam, ja neviem, potrebujeme vždycky vodu odviesť, potrebujeme tam, aby to išlo gravitačne, pretože voda zatiaľ len gravitačne ide, nejde nejak inak, tak jednoducho tam tá cesta nebude. Toto, čo sa robilo doteraz, to nás musí skončiť, že my teraz budeme tam chodiť, ak, ja neviem, krokovalo medak, to je jednoducho... Ja som v stádiu, že my pavujeme povolenia, hej. A tam chodia ľudia, ktorí sa nevedia vôbec ešte len dohodnúť, hej. Ja nemôžem čakať 10 rokov a budem odtáskať, hej, hore dole. Trošku prerušíme. Táto časť od Šatny až po ten Jarok, ako názve, tá je relatívne v pohode. My máme problémy smerom od toho Jarku, smerom hore ku lesu. Čiže tá tvoja časť, kde máš tam za vieme dohodnúť ľudí. Momentálne to je tak na 80%. No tak si povedal, že to je relatívne, hej. A kto si bude skáňovať za mňa hneď, posunúť o 3-4 metre, už ste vznikal, hej. Ja to poviem tak, že... To, čo bolo vytýčené, keď to bereme za smerodajne, tak tam sa vieme dohodnúť po tvoj pozemok, ja si myslím, až skoro po jaru. Tam je jedna parcela trošku sporná, ale to je ďaleko... Ondrej, bolo vytýčené podľa územného plánu? Nie. Rozumiem, no, ja sa držím územného plánu niečo, ale... Ale územného plánu sa ďalej nemôžeš držať. Územný plán sa robí v nejakej mierke. A my potom vytýčujeme presne, hej. Územný plán sa robí plus minus niečo. Vieš, ak aby zase takto tie poličky, nejaký presunú... A potom sa držia vytýčenia neúzemného plánu, lebo územný plán na to smeruje, kde bude cesta. A my vytýčujeme presne. My máme územný plán obce, nemáme územný plán zóny. Územný je celý bojom pozemku povedať, že tu my, že ja tam budem pri to znamená, že my ťa poprosíme, keď pôjdeš si vytýčovať ty, tie pozemky naprieč, tak ťa poprosíme, aby si nám dal vedieť a my pôjdeme tam, že kde by sme toto mali nasmerovať. Že by sme to nešli. Čože my to máme. Máme. Takže nie sa tak podľa. Lebo to treba rešpektovať. A to nielen u teba, ono ten problém vzniká aj u ďalších, čo nemajú udelené parcely. Takže to mi vie dať nejaké tie súradnice, že kde to je. Máme, to znamená. Geodetka to má zamerané, ale tá cesta je. Pozri, geodetka dá podklady, že kde to je. Ja sa podľa toho budem držať a viem sa. Geodetka si dá, jak sme to by zamerali, ale momentálne máme len dve čiary červené, kde tá cesta je, lebo my ešte nič nevlastníme tam medzi tými dvoma čiarami. Keby sme už niečo vlastnili, ja sa poviem o čiarniach u tebe medzi tými dvoma čiarami, tak už je to definitívne. Ale chcem to mať, že viem, že chcem, že ja môžem dať zase urobiť geometra, ktorú no, sa vidí, lebo dve čiary áno červené sú, ale... Ale oni sú zamerané, to je postačné. Sú zamerané, ale sa ich vlády. Tam nemôžeme my už potom nič robiť, tam. Dostaneš odklady, tak to zamerať, že tam to nasmerujeme. Ja chcem povedať, že tam bola ešte jedna cesta. Musia to rozprávať o tej ceste Pudlom hore. Je tam ešte jedna cesta, ktorá bola pôvodne s točňou. Tam, kde pán Vida. Niekde tam. Hej. Čiže pozor, dve cesty, ide o dve cesty, čiže keď si meráte jednu cestu, tak vás poprosím, merajte aj tú druhú cestu, lebo prejte na to tí istých ľudí. Hej. Viete, čo mi je. Keď by bol chcel, tak nebudú dve cesty. Čiže ja upozorňujem na to, že keď vytýčujete tú hornú cestu, týka sa to tých istých ľudí, ktorí sú dole, nižšie, vytýčujte aj túto cestu. Vieš to, lebo nie, ale ono to má náväznosť, lebo tam mala byť točňa. On tým pádom, že to sme tedy schválili pozdĺž, tak tam nie je točňa, ale vlastne sa to dostal na tú hlavnú cestu. A to nič, ja len narobil, aby sa hneď riešili podľa cesty súťaže. Ale však toto je, tak sa schválila tá zastávacia štúdia, to znamená, že takto musí byť, lebo potom už bude musieť byť tá cesta napojená tam, kde to nechalo. Pri tej zrkne máme už aspoň posúhlasené tými ľudmi, pri tej
ktorých ty hovoríš, ešte nemáme nič odsúhlasené. Tak práve kvôli tomu. Lebo on začína, vy začínate, keď začnete stavať, začínate od spodu či z hora od izoly? Dola. Podstatné. Ale tá cesta nebude pokračovať ďalej. Tá sa mám projekty rozprávaš tam ako. Tá končí. Tá končí. Čiže máme ísť dvora. Tá končí. Čiže tá neprekáza sa sem pozornú. Tá nie. Čiže to je pravda. To znamená, že ona príde na cestu a ide dole cestou. To znamená, že ona nepotrebuje tam mať Ale byť cenu musí. Moje na zelený pás. On tam nemusí ako vôbec cestu. Hej? On, ten zelený pás je kvôli niečomu inému, čo nebude prúbať. Ale proste tá cesta ide len po cenu. Dobre. No tak čo? Ja, ešte raz, každý to rozumel, ideme hlasovať teraz o tom, že či vôbec budeme o tom hlasovať. To znak, kto je za, aby sme o tomto hlasovali. Kto je za? Kto sa zdržal? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kto je proti? 1, 2, 3, 4, počkajte, 6 a 4, 10. 1, 2, 3, 4. A kto sa zdržal? Aha, mal 9, tu som nie videl, dobre. Tak 7 sa zdržal, 4 sú proti, to znamená, že nejdeme o tom vôbec hlasovať. Takže, vypočuli sme ťa. Ale odpoveď. Ako nie, tak to treba dať to normálne, ako viac, aby to prešlo cez investičnú komisiu, hej, aby sme dali stanovisko čím skôr, lebo... Tak to budeme to sa dať. To budeme, ako povieme, že tu ide o jednu vec, že tento návrh, ktorý dal Jano, nie ste za. To znamená, že musí byť iný návrh. Však neviem, čo sa dá. Ja nič neviem. Lebo ja rozdiel... Dobre, Jano, ďakujeme. Ešte môžem ešte jednej veci, by som také, by som tu, lebo tiež sa to dotýka obce a prevádzkanie, to je vodovodný. Takisto som dostal stanovičko prevádzkanie v ohľadu prekladky vody. Takže správcom vodovodný je prevádzkanie obce, dali mi odpoveď, nebudem tu citovať. Aby som urobil tú prekladku ja, aby som to požiadal, pretože je to majetok obce, aby tu ten preklad robila obec. Aj môže zaplatiť, ale lebo je tam nejaký projekt, som predložil, že ako mala tá prekladka vyzerať, ale rieši to len, v podstate je tam meter a pol zahrada pod jeden dom. Ja kľudne posuniem o 2 metry vyššie, ktoré stavby, ostane to tak. Ale do budúcna tomu problému sa nevyhnete. A tým, že ja idem ešte vodovo tam kopať dá hore, dalo by sa tam položiť do tej rihy už aj tá prekladka. Takže to je ďalšia vec, ktorá sa toho dotýka. Ale tej prekladky by som chcel, že či by nebolo možné, aby to preložilo prevádzkanie obce? Nie, že možné, lebo ja si myslím, že vlastník alebo prevádzkovateľ, ktorý sa mal o to postarať, ja to treba zaplatiť, nemám v tom problém. Ono, výhodu by to malo v tom, že jednak ušetrili by sme ľuďom pozemky, to ide naprieč tam tým pozemkom, keby sa to dalo do tej cesty, to znamená, že potom aj do tej budúcej cesty, ktorá pôjde ďalej. To znamená, že nešergovali by sme pozemky, ale išli by sme po tej ceste a potom po tej budúcej ceste. Takže toto je, myslím, že to je dobré riešenie. Alebo dobrý návrh. Druhá vec je, že keď by sa to urobilo a takto, koľko by to stalo, čo by to stalo. A tú vrchnú cestu musíme vedieť. Vrchnú cestu. Možno by sa to preložilo a potom to hovorím. Áno. No pomohlo by sa tým ľuďom, lebo tak šregujeme, vlastne vychádzame na ich risku. Ja mám dve veľmi, samo sa dá dohodniť, ale niekým sa nedohodnete. A keby som ja tam bol ďalej, alebo prekopnem bagre, lebo vznikne im ochranné pásmo a neviem čo. Oni budú mať nehodnotené tie pozemky. Ochranné pásmo už je teraz, nie treba po každej strane. Ochranné pásmo je teraz, lenže nikto tam nestáva. Ako náhle tam bude prvý stávať? Musí dodržať ochranné pásmo. Áno, dobre vravíš. Toto už sme tu zažili, prvý aké ľudí. Zhrnite. Tak? Zhrnite teraz. Zhrnite, ja som tam návrhu, že sa tu robí tú prekladku, len čo sa týka ono, ja by ten pôvodný na prvátkami to videli, aby to zakreslené v tom projekte preložiť len kúsok. Takže ja navrhujem nie preložiť kúsok, ale preložiť, položiť už tam potrubie proste dohora, z
Zatiaľ by išlo len krížom, ale keby sa urobila táto spojnica aj od harmonie tomu, hej, aby sa dávali tam pokračovať. Takže toto máte na zváženie. Hej, lebo... tam ani veľmi nemá čo zvažovať, nemáme, lebo tam povieme jednu vec takú, že ozaj do Lubuzna, keď tam začne stavať, bude problém. To znamená, že keď je tu taká možnosť, že ty si ochotný vlastne v tom svojom pozemku zatiaľ to pustiť, tak zase ja by som povedal, že do budúcna určite nás to čaká. A budeme, keď nebudem, neviem, kde by sme tam vtedy išli, hej? Neviem. Neviem, aký je, veď tu sedia aj vedúci, aj majster, aký majú názor oni na to. Keď môžem, keď tomu správne rozumiem, že by sa urobila taká iba predpríprava a v budúcnosti, keby sme usporiadali dohodnú cestu, aby sme tam povedali. Obec si, že v tom mieste, že kde by bolo napojené, kde už spadajú do tých iných pozemov, by dal sa ventil, že by bolo dlho hra ostavené, funguje stále. Ako náhle by sa napojilo tam, toto sa tu sekne. Čiže? Ako ja si myslím, že toto je... Však v podstate ja bude budem ju kopať, hodiť na hranicu, vieš, urobiť na začiatku, na konci šachtu. No to isté, ja mám plnohodnotnú kanalizáciu a nie len splášku, aj na ďobu, hej, sme hore. To znamená, 300 rúry, jedna, druhá, do šachtu, tam ich do všetkých, hej, dostavené povolení. Hej, keď sa bude robiť táto hora, aj ja dneska to pribudujem, nechám si to tak, hej, ale raz dojdeme k tomu, že bude sa treba riešiť a poviem jednu vec, že OK, po 10 rokov to vlastnejšie nebude. Že je treba aj v širších súvislostiach nad tým pouvažovať, že co s tým? Toto je dobrý návrh, lebo toto nás čakať bude ako určite. Však môžeme to prejsť aj najbližšie investičné komisii, po prípade prítomnosti na Magidu. Je taká možnosť, lebo ja poviem, že no. Jak si povedal, to je zároveň výkladná od tej prvotnej otázky, ktorú som tu dal ohľadom pozemku. Inak sa nechce na tom hľadiť, hej. Keď sa nevieme dohodnúť na pozemku, lebo ja stále poviem, doteraz sa pozemok prikupoval, znamená tú cenu, naposledy toho roku ste vykupili zase pozemok, hej, povedzme okolo Lukosa, kde tam dole, je zase ja ponúkam na cestu plne hodnotný s projektami, povoleniami, so všetkým. A dokonca aj tie platby sú tam navrhnuté tak, že by sa uhradzali po kolaudatí do dvoch rokov. Takže... A máte to aj zratané, že koľko by to stalo? Ja to nemám zratané, lebo mi to nie je potreba, vy rozumieš, že? Som povedal, že treba vychádzať z tie, to by malo skôr aj prevádzkáre, lebo tak by ste odo mňa robia nejako, že rozpočty na všetky veci. Že vieš, aký je rozpočet? Rozpočet je kalkulácia, tu niečo iné, ne? Ja som ochotný robiť za tie ceny, za ktoré robí obec. Nie za vyššie. Keď povedia a dofadujú, že robia neviem za koľko meter kanálu, poriadku. Ja si myslím jednu vec takú, že čo sa týka vody alebo tých sietí, toto cez normálne investičnú komisiu, zídeme sa, bude zavolaný aj ty, budeme hľadať spôsob, ako to urobiť. Ku pozemku, hovorím ti, ja sám hovorím, že no, je to tam naprieč. Pri Lukosovi sme kupovali celý pozemok, sme brali na cestu. Hej. Tam sme vlastne nerobili niečo, čo by sme... takto, mali sme tam siete kúpené, teda vybudované siete, s tým, že vlastne máme teraz vo svojom pozemku. Hej. Ale tam sa... Ešte dobre je toľko je tam žiadosti, povedme pri Lukosovi, postavíme povolenie. Tu je 33 žiadosti na 300 metrovom kuse. Ja mám, ja ku inžinierským sieťam nemám problém. Ja mám problém, lebo ja mám problém s pozemkom. Ja mám problém veľký s pozemkom, pretože vravím, že celú brednú vodu sme dostali za 1 euro, všetky pozemky naprieč berieme za 1 euro, keď berieme pozdĺž, vtedy kupujeme, ale berieme celý pozemok, ale nie umelo vytvorený, lebo táto cesta je vlastne vyčlenená z celého pozemku. Rozumieš? My sme, keď zoberieš všetky pozemky, ja som tu 30 rokov. Za 30 rokov sme kupovali, keď sme brali celý pozemok. Ale táto cesta je vytvorená umelo jeden pozemok. On je celý pozemok takto a budú sa deliť tie pozemky naprieč. Nie toto tu, ako keď urobíme toto, tak všetky široké pozemky, ktoré budú, ako Jan Lizák spomínal, všetky široké pozemky, ktoré budú,
Do budúcna ja si myslím, že budú presne nasledovať teba, pretože je rozdiel, či mám ja 3 stavebné pozemky, alebo ich budem mať 10. Hej. To znamená, že ja mám svoj problém. Siete, poviem, keď vyjdeš ústretí v tom, že pustíš nás tam s vodou, to znamená, že my ti vybudujeme vodovod, ale ten vodovod bude slúžiť nám na preloženie, lebo ho šregujeme. Tiež sa vtedy tak robilo, že išli sme šregom, no, ako bolo najvyššie. Ani v projekte nie, nedá sa, že využijeme, že z jednej, že tej, aspoň tak je to tam projektované, nie, možno by sa to dalo, nie, že by bolo z tej hlavnej vedby, ktoré je do obce, aby boli aj pripojku, lebo zakrešlené je to samostatne, ja mám tam stovkovú normálne. No my musíme prepočítať, že aká by tam musela ísť, hej? Ja si myslím, že projekt tam vykresil to pre nich zaniti. Bola by vyhodnané v tom, že je to v jednom výkope. My sme aj podke paledové roky rozprávame, že tam máme problém akože s výškou, s tlakom. To znamená, že dá sa povedať, že my momentálne dotlačíme vodovod, jak sa povie, po okapovú rinu na harmonii. Hej. To už akože, čo sú, akože poviem príklad, už ako Janom aj Pavel, nie? On už je dosť vysoko, hej? Dá sa povedať, že pod Kicorov, jak je Lízak Janom, ak ja som nižšie ten Petras, i už videme voda po súteren. Tak to znamená, že vždy sa bavíme o tom, že keď sa tam bude robiť, tá prekladka, musí sa tam vymyslieť, už to nejaký názor, aj som mal poznačené, tak sa povie nejaká dotlačiaca stanica. A my vtedy, jak som povedať, nie, tam je akože aj ten problém, že meter a po meter a po. Ja si dobre pamätám, keď sa to zasypovalo, to je prívodné potrubie do obce, tak je akože kalník tam, kde sú tie muflony a potom je až vzdušník na fotbalovom rysku. Ono to je akože sa snažili vykopať, že by ten vzduch vyšiel, že by sa to potrubie nezasypňovalo, že by malo kde ísť. To znamená, že v niektorých miestach, kde to potrubie, nie sa povedali, ale minimálne 3 a po meter hlboko. Je tam hlboko sa podobnosť, akože zakúvanie. To znamená, že keď my teraz to potrubie nájdeme za štátnou cestou, urobíme tam akože, poviem príklad, odvočku, že by sme zrobili rozdol po celú Kicoru, po ten celú lokalitu, si, že tam bude to tlačiaca stanica. A ak sa povie, zaraz pôjde, no, bude prekladka toho prívodného potrubia do obce. No, dúfajme, že keď sa to bude stávať, alebo tak, ja si myslím, že už nebude problém, že nemusíme do takej hĺbky, lebo už vykopeme, že máme dvojmetrové hĺbke a tam sa bude. Oni budú brať vodu, možno, že už nám to vzdušne, aj že už nebude to tak hlboko, lebo teraz je tam nenormálne hlboko, a dúfajme, že tie cesty, čo tam nabojíme, vyšatne niekde, ako tu prechádza dosť vyššie, šatní ešte, nie? Ešte dosť tam vyšla. Lebo to je stredku výska, hej. Takže musíme ísť do toho formého húru a tak. Akože, ale preloží to určite treba, hej, že my sme tým ľuďom. Ja som akože... Ešte sa opýtam takto, ja za hypotetickú otázku, hej. Nedohodneme sa na vysporiadaných cesty. Nebudem robiť inžinierské siete, budem požadovať, aby ich tam obec urobila, hej. Samozrejme, poďte, že nie, máme cesty. Takže znova, pravde taká, že doteraz obec robila aj na vysporiadaných pozemkoch inžinierské siete. Co s tým? Ja chcem len rovnaké predpovedať, ten rovnaké pravidla, buď zmeníte pravidla, alebo potom pokračovať v tom, čo sa doteraz robilo. No, to, čo som už také zrobiť test, nebudeme ti kluhovať, nebudeme ti smeti zbierať. Takže my takých tiež ulic máme u X. Ja som tiež za, že by sme išli tak, ako sme doteraz robili. To znamená, že ja len poviem jednu vec. Rozdiel v tom bude ten, že ja neviem, niekedy budeme mať nárok, ja neviem, bude tam, ja teraz vymyslím, 30 žiadostí, pretože idú tam stávať a budú žiadať, aby sme nám vybudovali vodnú kanál. No tak to zastupiteľstvo, ktoré už bude, alebo ten starosta, ktorý bude, no tak bude vyhovovať tým, kde bude 30-40, kde tam bude jeden. Ja nechcem tým povedať, že ten, kde je tam jedno, že mu to netreba, ale kde to je viacej. A ten rozdiel je v tom, že ty potrebuješ to teraz. To znamená, že my sa musíme dohodnúť na tých podmienkách, že čo. Hej? Lebo keď poviem takto, že keď počkáš 6 rokov, no tak príde tam kanál. Príde tam voda, príde tam, ja neviem, všetko. Ale ty potrebuješ, ja neviem, na rok stávať. No a my na rok keď sa nám podarí vybaviť vodoprávne povolenie, tak my budeme potrebovať 860 000 na čističku. Hej.
len na čističku budeme potrebovať 860 tisíc. To znamená, že z nášho rozpočtu určite nebudeme mať peniaze na to, aby sme, ja neviem, povedali, že odkúpime všetky inžinierské siete. My sa musíme dohodnúť, za akých podmienok, alebo ako. Ja to ešte neviem teraz, lebo neviem to povedať. Ale ja som za, že by sme rovnako musíme. Ja iba chcem doplniť, aby som ho nezvedel. Počas tohto zastupiteľstva, ktoré teraz sme, je 3 roky, tak ani jednu investíciu sme neschválili na parcelách, ktoré boli nevysporiadané, ako ktoré neboli vlastníctvo. Či už bola žiadosť na zhutnenie cesty alebo na nejaké siete, vždy sme dali do poznámky áno, ale až sa to vysporiadalo. Ako naozaj čo? Lebo tam bola vlastne tak, viem, že vždy sme dali záporné stanovisko, až keď sa to nevysporiadalo. A tomu, čo bolo vyložiť, ale neviem. Ale to bude musieť byť, ako poviem, že sadnúci na tej investičnej komisii podosprávať, čo a za akých podmienok. Lebo pravím, že som za, že by sa to dodržiavali rovnaké podmienky. Ďalej asi dneska už viacej nevybavíme. Ďakujem ti za slovo a my by sme išli ďalej. Takže ďalším bodom máme interpelácie. Nech sa páči. Bo ešte máme 16 bodov. Tým som chcel tak, že nemáte mať interpelácie. Dobre, keď sa nikto nehlási. Dobre, tak ďakujem. Ja mám ale interpeláciu. Kto nedá interpeláciu, interpelácia, vieme, že sme to už tu zastupiteľstvo povedali, čo je interpelácia. Tak poďme sa držať toho, len interpelácie teraz sú. Takže kto má interpelácie? Ja budem, či je interpelácie. No, skús. Ja sa chcem opýtať. Urobili nám parádny koberec, akože výborný kolendárku, už robili nám aj čiaru. Či by sme nemohli, neviem, akože dva prepusty tam máme, spevnila kranica, či by tam oni nedokázali, neviem, možno to stáli alebo to, buď tam aspoň nejaké stupíky dať, alebo podvihnuté čelo, bo keď tam niekto vletí, neviem, či to akože... Na pravej strane, keď ideš, ako do výborné, možno keď ideš do výborné, tak na pravej strane je čisto pronta, a na granice som prepustý, u ním je rozšírená asfaltka, je tam spevnila kranica, takže normálne dvojmetrové diely. Takže keby si šiel po krajnici, tak tam zídeš. Tak sa dohodneme. Ja teraz budem mať do zajtra dovolenku. Na druhý týždeň útorok, Jano, príď za mnou, pôjdeš mi to ukázať a ja skončím hneď za cez majstrom. Myslí na to, útorok už budem v robote na týždeň, pôjdem ja už som za cez majstrom a budeme to riešiť. To bola to interpelácia? Jak? Nie. Nie. Tak my ich nemôžeme prinútiť, my môžeme žiadať, aby nám to urobil, lebo to je... Ale či to bola interpelácia? Nie, nie. Nebolo. To ale tak, už má svoje roky. Dobre, nech sa páči. Ale myslím na to ty, ano, hej? Ja to mám poznačený už tretí mesec. Ja to nesmiam prečítať všetko, to je to nikto... Stačilo, keby si popíšil kúde, boli by ste tam išli pozrieť. Dobre, môžem ísť na ďalší bod? Dobre, takže máme... Ďalší bod je hospodárne prevádzkárne obce za prvý pol rok 2021. Hospodárne prevádzkárne bolo prerokované na finančnej komisii. Finančná komisia odporúčila obecnému zastupiteľstvu zobrať na vedomie, to berieme na vedomie. To znamená, že otváram k tomuto bodu diskusiu. Pokiaľ sa nikto nehlási, ideme na ďalší bod. To je to hospodárne spojenej školy za prvý pol rok 2021. Takisto bol prerokovaný na finančnej komisii, finančná komisia odporúčila, s tým, že tam aj ako ste čítali v týchto materiáloch, upraví sa to vlastne v tomto rozpočtu vôbec, tam by to bolo... Hej, hospodárne. Spojené školy. Spojené školy. To berieme tiež na výborné. Takže u hospodárne spojené školy ja som musel pýtať, sme spalili marci v Čestnici na ten prístrešok. To už je hotové. Je to hotové. Si? Nie, to je hotové. To je hotové. A trúma mi je no je to tak, že to nevidno, ale je to pravda. Dobre, ďalší bod je monitor, porovacia správa o plnení programového rozpočtu obce 30.6.2021. Monitorovacia správa bola prerokovaná na finančnej komisii, ktorá takisto odporúčam, aby ho zastupiteľstvo zobralo na vedomie. Takže k monitorovacej správe nikto nemá pripomienky. Ďalším bodom je rozpočtové opatrenie spojenej školy,
číslo 3, lomeno 21, rozpočtové opatrenie bolo prerokované na finančnej komisii. Finančná komisia odporúčila schváliť rozpočtové opatrenie, takže otváram k tomuto bodu diskusiu. Zo zmenou. To je aj podmien. Keďže nie sú pripomienky, dá. No. Ja sa chcem opýtať, že prečo vlastne tá komisia nesúhlasí s tou zmenou? Nerozumiem tomu. Za akú zmenu? Nebudem sa vyjadrovať. Ale za akú zmenu? To tam akurát tých 10 tisíc dole, nie? Tam nebolo jasné, že nesúhlasí. My sme to nedali do zrušku z toho dôvodu, že dotyčný pán ešte nevedel o tom, že to nebude tak, ako to malo byť. Nebolo sa nebolo. Žiadne ešte ani nie. To znamená, že... Takže to tam kvôli tomu to nebolo. Žiadosť z jeho strany. Áno, áno. A ešte dotyčný pán nevie, že proste to bude vynáhať. To bolo neposledné. To znamená, že keď to možno už nebolo, bude pani riaditeľka mať, bude to na mať. Nemáme žiadosť z jeho strany. Keď dnešného to nie sú plnené požiadavky, aby si to tam tak, to riaditeľka. Ja si to zvedal, aby zároveň, že by to tak nevyznelo, že si má podať takú žiadosť. No on musí mať, že dohodí to do dôchodu. Nemusí si povedať nič. Jakú žiadosť? Tak ja tiež. No vypovedň, akože... Lebo Jano sa pýtal, že či nepodal žiadosť. Nie, ja to aj nepovedal, že žiadosť odkladne máš povedať. On? Áno. Neviem, ešte som sa tiež nezrekoval. No, takto, nebudeme to riešiť jednu zrovku. My sme dohodli na strane komisii, že aké podmienky budú, pre podmienky splnené, je to na... Akože je upovedomený, čiže budeme postupovať po nás ako takže momentálne do dnešného dňa nebolo akože vôbec nič poskytnuté, že by sa to vyzerali. Takže preto sme sa. Môžem dať hlasovať? Dávam hlasovať, kto je za rozpočtové opatrenie číslo 3, lomeno 21, spojené školy. Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti, jeden sa zdržal. Máme rozpočtové opatrenie obce číslo 6, lomeno 21, bolo prerokované na finančnej komisii. Finančná komisia odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť rozpočtové opatrenie. Otváram túto bodu diskusiu. Pokiaľ sa nikto nehlási. Ja by som možno sa len spýtal, lebo som mal na stretnutí, tá miestnosť pod obecným úradom. Áno. Tak tam predpokladám, že by vznikla knižnica. A z tej miestnosti, ktorá je na super v úrade, je tak knižnica by bolo čo? Keby sa to podarilo, že by sa podarilo, to by nebola len knižnica. To aj keď som tu čítal, hej, to je centrum modernej goralskej kultúry. To znamená, keď je tam aj ten projekt, tak by bude spasovaný, že bude tam aj odbijom, to znamená, že bude tam môcť byť aj tak, ja neviem, komernejšie predstavenie a tak, hej. No a tam, čo by bolo, tam pôvodný projekt, ktorý sme mali na obecnom úrade, počítal s tým, že vecka by sme urobili, keď vôjdeš do zasadačky na ľavej strane, vpredu, čo máme vecka my, by sme urobili také miesto prvého kontaktu, že by ľudia nemuseli chodiť po schodoch, urobili by sme prechod až do kina, to znamená, že a napravo by boli ešte aj kancelárie. To keby sa nám podarilo, ja poviem, že pokiaľ by sme boli úspešní v tomto projekte, tak jednak by sa aj tie priestory, ktoré tam sú, by sa využili a zhodnotili by sa. Ja sa ešte spýtam, ja viem, že to nesúvisí, vlastne to súvisí čiastočne s aj rozpočtovým opatrením, ale je to bol samostatný a to je ten nenávratný pôžitý, teda tá žiadosť. Vieme, aké tam sú podmienky, že koľko bude naša účasť na financovanie? V každom zmysle niekto je na 5%. To nič, to pohodlne. Radšej sa opýtať. No a keď sa môžem k tomu ešte si pripojiť, že a čo by... Lebo bolo tam rozpočtených 35 tisíc, čo sa týka nad poštou. Áno. Či nejako nejaké štádiu čisto, keď chváme. Vedú si pre vás kráde. No v podstate, na to hovorím, že do posledného pol roka sa čakalo na to, Ďakujem.
ucelené. Ďakujem. Držal sa niekto? Je niekto proti? No, ďalší bod je návrh na predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok z operačného programu Výrok, cyklochodník Lenda Šarpanec. Tam sme prerokovali to aj, ja som informoval aj na finančnej, aj na investičnej komisii o tom, že vlastne tam je projekt spracovaný, sú vyjadrovačky, ešte nám ku cyklochodníku chýbajú, ministerstvo šesť vyjadrení nám ešte chýba. Skúsime to naháňať tak, lebo do 13. októbra je to rádny znamenáč na ten cyklochodník. Potom 13. decembra. Potom 13. decembra. S tým, že neviem, či všetci, či boli na investičnej, na finančnej, jedná sa o to, že tam, jak máme kríž, jak je to obecné, tak by sme urobili parkovisko, pretože keď prídu s tými autami, možno, že potrebovať to zaparkovať, takže tam by bolo parkovisko asfaltové až potom aj ten cyklochodník, potom by bola lávka. S tým, že niekto tu spomínal, že tam niektoré tie kamenné odpady, tak samozrejme tá lávka, kde ten brec z jednej a z druhej strany by boli normálne nábehy urobené. A na druhej strane je asi 70 metrov, kde už sa napojíme na tú lesnú cestu, ktorá je upravená. No, mesto Spiska bola dále kladné stanovisko, od toho sme mali prvé. No a tam, čo ešte chýbali stanoviska, tak to je ministerstvo obrany, krajský pamiatkový úrad Prešove. Odbor dopravy Prešove už dal, PSK, ale od toho posudzovania vplyvu na životné prostredie to nedalo, to znamená, že jedno, druhé, tretie, plus 6 tam ešte treba. Otázka, lebo keď teraz, ako to teraz sa dopravujú, môže celkom prejsť, ale je teda veľmi potrebné, že do 13. musí byť podarené, že za týždeň to stíhame. Keď to nestihneme, tak pôjdeme na 13. decembra. Čiže chceš celé 2 týždne znamenáť? Je to nereálne, ale je to také, že... Ak by sme mali 6 vyjadrení, tak dokážeme... Tým, čo sa musí doručiť, tých si obehneme. Že sa zdajú odvolania. Tu ide len o to, že by sme tieto vyjadrovačky, ktoré nám chýbajú, by sme to stihli. To povedali by sme vedeli. A keď by oni dávali na polovu, tak by nejaký limit zákonný však, do ktorého by sa mali dať to vyjadrenie. Tam je problém ten, že vlastne aj tieto, čo mám teraz, som musel prihať autom, že na životnom prostredí, keď máte vyšielým človek, takže nemá to, že zastupujú jeden dvojel. No, ja neviem, či chce sa niekto ešte opýtať, že prečítam celý návrh uznesenia. Ja by som ešte sa chcel spýtať, že či tam nie je nejaké lepšie riešenie ako asfalt, lebo všade je už asfalt. Aj na parkovisku by som dal niečo iné ako asfalt. Len taká pripomienka. Zase majú problém v tom, že nechcú dávať životné ochranári, nechcú dávať asfalt, no tak tam za tou lávkou asi nebude ten asfalt, ale tu sme sa vidie na tú cestu. Aj, tu by sme chceli dať, lebo tam tá bude dosť veľká plocha. Tam my máme vlastne sa také účko. Keď si predstavíte, že to vlastne sa bude napájať pri kríži a keď prídete potom nasype tej bývalej úzkopodajky ku brehu rieky, tak tam môže byť 400 metrov, ani nie 400 metrov. Ja to dávam, že aj, ako by som to nedal asfalt, to ani sám nevyšiel. Dobre, no, môžem prečítať návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu cyklotrasa Lezák Šarpanec, realizované v rámci výzvy IROP, tej výzvy,